Čaute! Prichystal som si pre vás leto a svadby sa blížia. Ukážem vám. Bestseller, šaty máme v rôznych farbách. Veľmi vám odporúčam na svadby. Toto je basic, krásny kúsok, vynikne postava, saténové šaty. Ukážem vám, akých máme farbách. Sú fakt brutálne, toto veľmi odporúčam. To ani neviem, čo už mám k ním povedať. Sú nádherné, pozrite sa. A krásne sedia, úplne super. Na ramienka zozadu sa dajú pekne napraviť. Úplne super. Model, ukážem vám, ďalšie farby ešte máme. Pozrite. Všetky nájdete na našom e-shope. Úplne super, brutálne. A už neviem, čo mám k tomu povedať, ale sú nádherné, pozrite sa. Takže všetko nájdete na našom e-shope. A máme aj posledné, pozrite, aj čierna, aj takáto výrazná zelená farba. Krásne. Takže všetko nájdete na našom e-shope. Čaute!